50. výročie je aj čas bilancovania. Ako by ste zhodnotili týchto 50 rokov? Tak za tie roky škola prešla svojim vývojom. V podstate z bývalého učilišťa sa stala dnešná, teda súkromná stredná odborná škola Eduko. Myslím si, že škola vznikla a jej vznik teda mal svoje opodstatnenie a že teda pripravila za tie roky pre našu spoločnosť množstvo odborníkov. Na čo sa hlavne špecializuje momentálne? Koľko máte pedagógov a koľko žiakov vás navštevuje? No, naša škola poskytuje odbory 4 štúdijné, 3 učebné a 1 nadstavbový. V súčasnosti máme 106 zamestnancov na všetkých školách na Slanickej osade a máme momentálne 733 žiakov. A urobil som štatistiku, do vlastne dnešných dní opustilo brány škôl na Slanickej osade 10 337 absolventov. Aké máte vízie do budúcnosti? No, v prvom rade by sme chceli, aby škola pokračovala tak, ako doteraz, aby sme mali teda dosť detí, aby sme pre služby v cestovnom ruchu, v hotelierstve, ale aj pre administratívu a podnikanie mohli pripravovať naďalej dobrých, schopných študentov. Čo ste pripravili na dnešnú slávnostnú ceremóniu? V podstate je to veľmi taká komorná slávnosť, pretože doba nepraje nejakým okázalým oslavám veľkým. Pripravili sme, alebo naše deti nám pripravili nejaký kultúrny program. Budeme odovzdávať ďakovné listy bývalým zaslúžilým zamestnancom, ktorí desiatky rokov tu odrobili. No a potom teda pohostenie a možno trošku takej zábavy. Pozvali ste aj nejakých špeciálnych hostí? Viete čo, špeciálnymi hostiami pre nás sú tí bývalí zamestnanci. Obidvaja pani riaditelia predchádzajúci a hovorím pedagógovia a ostatní pracovníci, ktorí 30 rokov a viac tu odrobili. Akú oslavu pre všetkých zamestnancov a študentov, ktorí študovali na Slanickej osade. Ako pamätník z roku 60, nepoviem ktorom roku, ale som tu už hodne naozaj a poznám všetkých žiakov, ktorí tu končili. Som veľmi rád, že sa tu stretávame a že všetci si spomíname na to, ako to začínalo a ako to bude ďalej pokračovať. Som už 22 rokov a ako vnímam toto výročie, no, myslím, že ako dobre, no, že táto škola má túto tradíciu a že zachovala a bol by som rád, keby pokračovala aj ďalej a tak ako týchto 50, keby to bolo ďalších 50 rokov. Tak áno, veľmi sa mi páči to, že si škola vlastne pripomína týchto 50 rokov, čo je teraz to výročie. A vlastne, že my máme možnosť pripravovať túto vlastne hostinu, lebo vlastne naozaj ukážeme, čo sme sa aj my naučili a tak. Takže to nech veľmi pekné, že si dávajú na tom záležať, aby sa to takto veľkorepo oslavovalo. No, ja na tejto škole som pôsobil 43 rokov. Nastúpil som tu ako vychovateľ, potom som robil majstra, zástupcu riaditeľa, až vyše 20 rokov som robil riaditeľa tejto školy. Ako hodnotíte tieto roky? Boli to veľmi krásne, lebo práca s mládežou, to je jedno to najkrajšie, ktoré si človek môže prijať. A úprimne vám poviem, že každému prajem, dobrému človeku, aby tak prežil krásny pracovný život, ako som prežil ja na tejto škole. Posunula sa podľa vás škola niekde dopredu za tie roky? Tak určite. Prišli nové technológie, prišli nové nároky, zmenila sa vzťah k žiakovi, učiteľ a učiteľ k žiak a spätne. A najmä s tým, že tie technológie a stále nás to ženie dopredu, vytvorilo sa tu za tú dobu, ako po revolúcii ešte ďalšie školy. A to bola najprv dievčenská odborná škola, potom bola hotelová akadémia a obchodná akadémia a teraz prakticky tu pôsobia dve. Jedna je spojená škola, to je štátna a pokiaľ je to Eduko, súkromná škola, je to učilište bývalé, čiže stredná odborná škola. No, mne sa to veľmi páči, lebo je to tu celkom pekné, je to 50. výročie našej školy, čiže to je veľká oslava. Mám tu čas robiť hlavného účastníka banketu, tak dúfam, že to aj dobre dopadne.